Prial by si si zvieracieho kamaráta, ktorého nikto nemá? Odteraz budeš mať parťáka, s ktorým zažiješ kopu srandy. Naučí ťa presnému zásahu pri hode krúžkom. Roboslon vie veľa hlasových povelov, ktoré ti okamžite splní. Naprogramuj mu viac povelov za sebou a nauč ho tak vlastnú zostavu. A psie kúsky zažiješ s kamarátom Robopsom. Hračkypapier.sk